Takže vás vítam u nového videa. Dneska bude tretia časť kvízu futbalového s mojím bratom Tomášom. A určite dávajte like a odber. A teraz začínam ja, lebo minule skončil Tomáš a robil kvíky. A teraz idem ja. A točíme nejaký bás video, tak si to pozrite. Netočíme. Poď. Rob si srandu. Idem ja. Takže... Čo si kúpil? Nič. Nie, ozná. To malo byť takto. Yes! Ne, a ľudia tento pieho, tak by sa stojí kľúky a 5 repov. Nie, teraz dáme niečo iné. Dáme 5 angličakov. Nie, dáme 3 angličaky. A potom 5 potačíkov. Takže ideme. 1, 2, 3, 5. A čo som povedal? Ja ti na angličky ešte. Šmíkaj za to tu. To sa vás. Dobre, ne, to nebolo dobrý. OK. Mám to. A teraz ide Tomáš. Tak poď. To sa začína byť pekne ťažké. Ne. To nemôžeš ale. Pozrieme si minul peniazy. Si fakt blbec. No. Klikni na to. No. Rob kliky kam. Pirlo. Mám malé kýro. To máš vlastne dneska v džime, že? Že dve na bench. Nerob normálne. A to majú byť angličaky. Ja mu kriem nejakú jogu, hej. Takže... Joga. Ne, podľa mňa tri angličaky. Po tri angličaky. Chce ešte 5 panačíkov, no. 3. Stačo 3. 4. Rob. 5. Tak aspoň teraz je znamená 3 angličaky. No rob. Vieš angličanky? Vieš angličanky? OK, dobre. Ty koľko chodám, ja to s tým idem. 3, 2, chodám iba, daj si to kliku. 3, 2, 1. Takže Tomáš ide robiť angličanky, lebo prehral, takže poď. No rob. Super, ty nevieš ani splniť challenge. Vieš? Klik, vyskok. No, vyskoč. No. 1. Dobre, to sa dám. Toto fiesničko je žal. OK. Nedám. Ježiš, no uznám mu to, sice to bolo také trápne, takže teraz idem jak Tomáško. Tomáš, takže poď. Ne, ja idem, ale ty točíš. Ježiš, to je Mbappé. Suárez. Takže ty to máš. Tento bránkor mi niečo pripomína, ale neviem. Stegen. Stegen. Ty kamo, vypadni robiť kliky. To je veď A... AJ? Hac! Počkaj, daj tam to kolečko. Daj tam to kolečko. Hard. No poďže si. Ujdem nejaký, dávaj nejaký rejč. OK, ľudia. Takže toto je nejak ďalšie. No dobre, tak poď ideš robiť teda. Čo ima, 3? Nie, 5 angličakov. Ne, 3 angličaky. Už je spočený, Michal. 3 angličaky, poď. Poď, 3 angličaky. A ľudia, ak sa čudujete, že prečo máme isté oblečenie, tak lebo my sme natočili
druhú časť a hneď sme išli točiť tretiu potom. Takže poď. Ešte 5 tých panačíkov. Poď. 4, 5. A ľudia, idem ja rovno. Takže poď, Tomáš. Takže ľudia, asi to neviem, podľa mňa. Budem začínať ičkom. Yes, dal som to. Vypadni. A ty rovno môžeme ukázať, čo padlo tebe, Tomáš. To bolo také ľahké. Easy. Už to máš 6 minút. 1, 2, back in my shoes. Potom ešte tam takú jednu, hej. Dáš mi na tu. Vajdal. Čo ti vajdal? Ujde ináč, stojí mi kára. To máš. Dobre, takže idem. To mi stojí niečo. 3, 2, 1. Nebude tak, že idem byť krutí. Lebo už som dal. Takže idem. Nerob, nerob si zase. Trošku jaj. Lebo ty ma rozosmiel, že proste to letám. Stočka, spraviť dva ten kokot. To sa nechce. Škodu, ty rozosmiel, až pardon. Pardon. To má. Ako som si ujebal vtedy, že... Hop! No ľudia, takže kde to máš? To je idál! Ten, čo ti vajdal. Easy. Dobre, takže ľudia, teraz idem ja. Ja. Takže idem ja. Angličáky. Tak ak toto uhadiem, tak sa mi to uznáno. Yes! Neobím to. No poď ideš ty. Som ho klamal. Ó, to viem. To viem. Boje. Nevieš to? Ne, nič nepíš, to je legenda. Počkaj, nie, to mi nevychádza. Nie, to mi nevychádza. Ale... Počkaj. Aha, ja už viem, kto to je. A ja... Balo... Te... Čo píšeš v tej baloteli? Nepíš to tam už. Balo... To... E... Lo... Lo... I. No ja som to mal ešte správne, ľudia. Lebo ja som správny hrať futbal. Poď posledný. Takže bude koniec videa. Som ja zakončil Balotelím 43. A potom možno takúto hru, ale dáme, že v hokej. To som napadal aj v minulej časti, ale nemám ja to peniaze. Nemo, dáme v hokej. Nemám vykali našu tata. No dobre, tak poď. Tví angličaky a mám 5 panačíkov. Ešte jedno, počkáme. Po, normálne už hup. Tomáš! To sú mega kliky. Ježi, dobre, uznáme to. A takže ľudia, toto bol náš. A ľudia, teraz my s Tomášom ešte uvidíme, že ti natočíme nejaký kvíz, lebo neviem, že či už teraz budeme natočiť, budem skotočiť teraz také aj parkourové aj zabavné video, takže uvidíme. Ale bude ešte jedna takáto hokejový kvíz, taký jeden. Takže pri ďalšom videu. Čaute. Čau.